Jedna, už to beží. Dobrý deň, moje meno je Milan Pilip. Som z Bardejova, z východného Slovenska. Astrológii sa venujem od roku 99 asi. A v roku 2013 som sa zoznámil s Jirkom Kubíkom, ktorý v podstate bol potom môj učiteľ astrológie. A to bol veľmi zlomový moment. Myslím si, že každý astrológ potvrdí, že je potrebné... Jedna vec je samoštúdium astrológie a iná vec je, keď človek je v kontakte s komunitou a tie poznatky sa môžu zdieľať. Ja som študoval na tých klasických zdrojoch a potom od roku 2018 sme sa tak trošku preorientovali na tú klasickú, tradičnú astrológiu, rozumejme stredoveku a antickú astrológiu, ktorú v podstate Jirko zapracúváva do svojej praxe. A tieto prednášky, ktoré som teda tu dnes pripravil, by vlastne mali tieto poznatky nejakým spôsobom doplniť. Začneme poznatkami, ktoré budú pre vás užitočné aj pri iných technikách. A to teda povieme si niečo o periódach planét a o vzostupných časoch znamení. My totižto vieme, že v tej klasickej astrológii, teda tej modernej, na ktorú sme teda zvyknutí, poznáme tranzity, sekundárne direkcie, primárne direkcie. Ale kedysi v minulosti to tak nefungovalo, kedysi v minulosti sa tak nepracovalo. Tam sa pracovalo s chronokrátormi, teda s vládcami času. To znamená, že určité časti horoskopu sa v určitých fázach života zapli, vypli. A potom sa zapla iná časť. A na to, a tých techník je strašne veľa, samozrejme, tých techník chronokrátorov. A na to vlastne sú určené nejaké časové jednotky pre planéty aj pre znamenia. A tu by sme si vlastne vysvetlili, aké hodnoty tie jednotlivé prvky majú a z čoho sa vychádza u planét a potom ešte aj u znamení. Takže poprosím ďalej. Tak, toto sú periódy planét. Toto je veľmi dôležitá tabuľka, ktorú si určite poznačte alebo stiahnite. Každá planéta v podstate má také tri hodnoty. Malé, stredné a veľké roky. Hovoríme o rokoch. Samozrejme, že sú techniky, kedy to počítam na dní, mesiace a tak ďalej, ale v princípe sú to roky. To, čo vidíte hore, ten pás, tak toto je čas, aby ste videli pomer tej časovej dĺžky pre jednotlivé planéty malých rokov. My teraz budeme pracovať s malými rokmi. Smola, že dobrodejné planéty, ako je Venúša a Jupiter, majú 8 rokov, 12 rokov, čiže tie najkratšie periódy. A tie blbé planéty, škodcovia, Saturn, Mars, tie majú dlhšie periódy. Vychádza sa z toho, že to je predpoklad. Tieto údaje, ktoré tu som uviedol, sú od Roberta Handa, ktoré on napísal, keď sa prekladal Valens, Vettius Valens, k nemu sa ešte dostaneme, jeho antológia. Prekladal to Schmidt. Dobre hovorím, lebo mám aj Rilliho a mám aj Schmidta. Tak ten Robert Hunt v podstate tam v tých poznámkach alebo v tých vysvetľujúcich kapitolách vysvetlil, prečo vlastne tie jednotlivé planéty majú určené, hovoríme teraz o malých rokoch, tie ďalšie teda tu teraz nemáme priestor vysvetľovať. Čiže malé hodnoty Marsu, Jupitera a Saturna, čiže vonkajších planét, tie, ktoré sú teda za Slnkom alebo nad Slnkom, lebo máme geocentrický pohľad na oblohu, sú odvodené od cyklov danej planety, kedy sa planéta stretne so Slnkom v konjunkcii na približne rovnakom mieste vo zverokruhu. Nejde o presný stupeň samozrejme, ale sa pohybujeme v rámci nejakého znamenia. Čiže v určitom znamení sa Mars so Slnkom v konjunkcii stretnú raz za toľko rokov. U svetiel tam je to zložitejšie, tam je to vo vzťahu k ich vzájomnému pohybu. Svetla majú hodnoty odvedené od svojho vzájomného vzťahu.
U Slnka je to perióda 19 rokov, kedy sa objaví zatmenie na rovnakom stupni. Hodnota mesačných rokov, to je 25. Tá je zase odvedená z egyptského kalendára, ten si ešte ukážeme. Egyptský kalendár má totižto 360 dní a plus 5 dní takých doplňujúcich. Na konci kalendára sa vždycky, to boli také veľké sviatky v Egypte, a lunačného cyklu. Keďže je egyptský chrámový kalendár túlavý, to vám tiež ukážem na grafe, kvôli tomu, že nemá prestupné roky, oni nepridávali si každé 4 roky ten 29. február, teda ešte február vtedy neexistoval, to až vymysleli až Rímani, tak každých 25 rokov fázy mesiaca pripadajú na ten istý kalendárny deň. Môžeme dať ďalej. Merkúr, konjunkcia Merkúra a Slnka pripadne na ten istý deň v egyptskom kalendári každých 20 rokov. Hej, preto Merkúr má vlastne hodnotu 20 rokov. Rovnako tak aj konjunkcie Venuše a Slnka pripadnú na rovnaký deň v egyptskom kalendári každých 8 rokov. Preto Venuša má 8. Čiže toto sú nejaké zdôvodnenia tých, nejaké podľa ich pohybu, prečo tieto hodnoty jednoducho tej planety majú priradené. A my si teraz ukážeme ako jednu z tých techník, kde sa dajú využiť. Inak využívajú sa naozaj vo veľkom množstve starých, antických aj stredovekých techník. Toto je veľmi dôležité, tieto periódy planét poznať. Poďme ďalej. No toto je egyptský kalendár, ktorý, ako vidíte, on má 12 mesiacov, dobre hovorím, 12 mesiacov a každý má 30 dní. Každý jeden mesiac má 30 dní. On je pravidelný. Čiže má 360 dní, ale oni Egypťania vedeli, že rok má 365 dní, preto tých 5 doplňujúcich dní tam dávali, ale oni aj vedeli, že musia pridávať aj prestupné roky, lebo im to potom nesedilo. Potom sa im posúval jarný bod. Takže poďme ďalej. Oni používali dva kalendáre. Jeden bol proste 365 a názdar. A vedeli, že sa bude posúvať ten jarný bod v ňom. Druhý mali 365 plus pridávali tie prestupné roky, lebo ten potrebovali pre fungovanie, pre poľnohospodárstvo, lebo oni potrebovali siať a spracovať tú úrodu vtedy, kedy sa vylial Níl, hej. Čiže oni potrebovali vedieť reálne, ako teda na oblohe to slnko je. Ale ten pohyblivý kalendár, kde nepridávali roky a ktorý sa im proste tým pádom takto šmýkal, tak ten používali pre sviatky, pre chrámové účely. Čiže ono potom po určitých rokoch sa nám v podstate tie sviatky im pripadali na rôzne časti roka alebo na rôzne ročné obdobia. Dobre, to len pre vysvetlenie. Toto je dôležité, hovoríme, ak budeme hovoriť aj potom pri ďalších technikách o mesiacoch, tak budeme hovoriť o 30-dňových mesiacoch. Vždycky 30 dní má mesiac, vždycky. Hej, lebo vychádzame z egyptskej tradície. Poprosím ďalej. No, zostupné časy znamení, to sme si teda vysvetlili planéty, hej, čiže aké hodnoty majú planéty. Teraz ideme si povedať, aké hodnoty majú znamenia, lebo aj znamenia majú určité hodnoty. A tiež vychádzajú z nejakého reálneho stavu, z reálneho pohybu na oblohe. Toto poznáme, hej, Zem je naklonená vo vzťahu k ekliptike o 23 stupňov, tým pádom tá ekliptika a rovník sú úplne posunuté a to spôsobuje, že tie znamenia nám niekedy vychádzajú šikmo, niekedy nám zvislo. Podľa toho, ktoré to sú. Poďme ďalej, to si vysvetlíme na ďalších obrázkoch. Takže, keďže je zemská os sklonená približne o 23,3 stupňov, rovnaký uhol zviera rovník s rovinou ekliptiky, po ktorej sa z nášho pohľadu pohybuje Slnko. Okrem striedania ročných období a rôznej dĺžky dňa a noci v závislosti od zemepisnej šírky nás z astrologického hľadiska zaujíma to, že niektoré znamenia, ktoré sú vlastne 30-stupňovými úsekmi na ekliptike, stúpajú na východe pod rôznym uhlom a za nerovnaký čas. Preto sa znamenia delia na znamenia so šikmým vzostupom, respektíve rýchlo stúpajúce, čiže to sú najrýchlejšie, sú teda ryby a barán, a potom na znamenia so zvislým alebo priamým vzostupom, respektíve pomaly stúpajúce. Najpomalšie sú panna a váhy, tie, čo sú naproti. Samozrejme hovoríme o severnej pologuli. Preto barán a ryby nám stúpajú rýchlo, lebo oni sú šikme.
A keď toto mám ako horizont, a tak to znamenie, lebo tá Zem sa točí stále rovnako, hej, okolo svojej osy, ona nemení rýchlosť. Tak to znamenie tým, že takto šikme, tak nad horizont všetkých tých 30 stupňov znamenia mi vystúpi, vidíte, veľmi rýchlo. Kdežto u znamení, ktoré sú priamého vzostupu, tak tých 30 stupňov znamenia mi nad horizont vystúpi, vidíte, ako dlho to trvá, že? Rozumieme tomu, hej? Dobre, poprosím ďalej. Dá sa to vysvetliť aj inak z pohľadu zemského pozorovateľa. Rôzna dĺžka vzostupov znamení je dôvod, prečo v zime, keď je slnko v kozorozcovi, je deň krátky, lebo vtedy na východe stúpajú ryby a barán, ktoré sú rýchle, čiže rýchlo sa to celé otáča. Hej? A to slnko nám potom, keď je v kozorozcovi, teda v strede neba, teda na obed, hej, tak v podstate rýchlo nám zapadne, hej? Ktoré sú rýchle ako slnko a celá časť ekliptiky okolo neho sa zdrží na dennej oblohe krátko. Naopak v lete, keď je slnko v rakovi, na východe stúpa panna a váhy, ktoré sú pomalé, aj preto slnko je nad horizontom dlhšie a deň je dlhší. Tu nám máte zhruba asi, ako vlastne sú tie dĺžky vzostupných časov tých znamení. Ono si môžete všimnúť, napríklad teraz je leto. Hej, teraz je leto a keď je spln, v lete a nemôžete spať, lebo vám svieti mesiac do tváre, keď si nezaťahnete roletu, tak ten... Úplne, áno. Tak myslím, že Československo si ešte pamätáme, niektorí teda. Ten mesiac je nízko. On je nízko, keď je splne. On je preto nízko, lebo on je v tej časti ekliptiky, kde je v lete, kde je v zime zase slnko. Preto máme zimu, lebo je ono nízko. Tie lúče, paprsky, dopadajú na zemský povrch pod väčším uhlom. Dobre. Je to jasné zatiaľ, hej, všetko. Rozumieme. No a teraz tu sú... A tie rôzne časy vzostupov nám dávajú určité hodnoty a tým sa dostávame ku pointe, čo sme chceli. Aké hodnoty priradíme jednotlivým znameniam. Samozrejme, že to bude závisieť od zemepisnej šírky, kde sa nachádzame. Vzostupné časy znamení sa stanovujú v počte stupňov, ktoré prejdú meridianom, čiže tým stredom neba, ktorý má konštantnú rýchlosť, lebo sme si povedali, že Zem sa točí stále rovnako rýchlo, ona sa ani nespomaľuje, ani nezrýchľuje. Za čas, kým na východe vystúpi nad horizont celé znamenie. Čiže celých 30 stupňov, kým vylezie nám nad horizont, tak určitý počet stupňov nám prejde tým meridiánom. V prvom rade je potrebné si uvedomiť, že Zem sa otáča okolo svojej osy konštantne rýchlo, takže meridiánom prejde 360 stupňov celej kružnice za celý deň. Presne. 30 stupňov prejde meridiánom za 2 hodiny, čo by malo pripadať na jedno znamenie. Zhruba, cca. Avšak kvôli sklonu ekliptiky, z nášho pohľadu, kde sú znamenia, tento sklon spôsobuje nerovnakú dobu ich prechodu jednotlivými bodmi. V tabuľkách sa stretneme s takýmto zápisom. Hej, máme za vlastne, kým na meridiáne nám prejde 30 stupňov, tak u týchto rýchlych znamení, ako je barán, ryby, nám na horizonte v podstate, kým vyjde celé znamenie, kým sa stane toto, že celé znamenie tých 30 stupňov nám vystúpi, tak, kým celé znamenie nám vystúpi, čo je veľmi rýchlo, lebo je šikme, tak cez meridián, ten stred, nám prejde iba 14 stupňov. A u pomalých to je naopak. Kým nám vystúpi zvislé znamenie, čo trvá dlho, tak cez meridián nám prejde nie 30, ale až 41 stupňov. Sme na 49. rovnobežke. Praha je na 50, že? 49. je Prešov. Dobre, poďme ďalej. Asi tu bude aj obrázok. A som ho nedal, asi budú. Kto pracujete s AstroSeek, tak vy si to vlastne viete nájsť, tú tabuľku tak, že si dáte tradičnú astrológiu a tam si nájdete Rising Times a tu nám vlastne sa vám vyhodí táto tabuľka, ktorá... Môžeš dať prosím ťa naspäť o jedno. Tieto hodnoty v zatvorke to je to isté, len je to delené 30, hej? Že keď nám vystúpi 1 stupeň,
tak cez meridian nám prejde 0,48 stupňa. Respektíve, keď nám prejde 30 stupňov, čiže celé znamenie, hej, tak cez meridian, to je len delené. Takže keď to dáme ďalej, tak tu nám máte hodnotu vlastne to sú hodnoty pre vystúpenie celého znamenia. Pracujete, hej, s tým? Toto je online dostupné na internete AstroSeek. astro-seek.com. Poďme ďalej. No a toto je to, čo som vlastne vysvetľoval, hej, že keď nám ryby vystúpia o celých 30 stupňov na ascendent, tak cez meridián v podstate nám prejde len, nie 30, ale len 14, lebo oni veľmi rýchlo vystúpia. Hej. A ďalej. A naopak, taká panna, kým nám vylezie celá panna, tak cez meridián nám prejde až 41 stupňov. Hej. To je pre 49. stupeň severnej šírky. Rozumieme, hej? A toto sú vlastne hodnoty, na základe ktorých my sme určili hodnoty pre jednotlivé znamenia. S tým, že u planét sú rovnaké. Kdekoľvek na Zemi sa nachádzame. Kdežto tu u znamení musíme brať do úvahy, kde sme. Hej? Ako ďaleko od rovníka sme. Dobre, dáme ďalej. No, toto je veľmi dôležité. Znalosť tejto problematiky je dôležitá, lebo sa na hodnotách zostupných časov znamení je postavených niekoľko predikčných techník, vrátane tých, ktoré uvádza aj Valens vo svojej antológii. Či už sú to techniky pre stanovenie dĺžky života, ktoré si teda ukážeme, alebo aj dnes používané primárne direkcie, ktoré už poznáme a používame, ktoré kopírujú denný rotačný pohyb Zeme. Aj preto ľuďom, ktorí majú ascendent v rybách alebo v baranovi, sa ich primárne direkčný ascendent pohybuje rýchlejšie, čím môže aspektovať viacej planét a prejsť viacerými hranicami. Naopak tým, ktorí majú ascendent v pane alebo vo váhach, sa primárne direkčný ascendent pohybuje pomaly. Pozrite sa, tuto je niekto, kto sa narodil s ascendentom v levovi. Hej, to je ascendent v levovi. To som dal 100 rokov, hej, že za 100 rokov zhruba, kebyže sa dožije človek 100 rokov, tak ten ascendent mu prejde túto dráhu. Hej. Aspektuje rôzne prvky, ktoré on má v tom radixe, to poznáme a tak ďalej. Sú ešte aj techniky, ktorými sledujeme, do ktorej hranice vleze ten ascendent, hej, potom to tiež určuje nám určitého chronokrátora, to je ďalšia z technik, ale v princípe to, čo bežne pracujeme, je, že on na tej svojej ceste aspektuje jeho prvky v radixe. Čiže človek, ktorý má ascendent v znamení, ktoré vystupuje ako pomalý, tak v podstate mu ten za 100 rokov prejde ascendent 1, 2, niečo cez 2 znamenia. Ale človek, ktorý sa narodí z ascendentu napríklad vo vodnárovi, hej, tak za ten istý časový úsek, za 100 rokov, jeho ascendent prejde 1, 2, 3, skoro 4 znamenia. Vidíte, aký je to rozdiel, hej? Čiže vytvorí za jeho život viacej aspektov. Rozumieme? Hej, čiže toto som napríklad ukázal konkrétnu techniku, prečo tie zostupné časy znamení by sme mali chápať, z čoho vychádzajú. A to sú napríklad primárne direkcie, s ktorými už bežne pracujeme, že? Dobre, poďme ďalej. Dobre, tak ďakujem za pozornosť. Toto vlastne bol taký vstup, ktorý vlastne nám mal vysvetliť periódy planét a zostupné časy znamení. Preto som to tak odseparoval, lebo táto prednáška bude využiteľná aj pre rôzne iné techniky v budúcnosti, aby si kto si bude potrebovať, aby si to mohol potom pozrieť separé. Tak.